si v materskej škole, Olaf? Ako sa ti páči na našich vianočných trhoch? Pekne. A čo sa ti najviac páči? Že tu je veľmi krásne. A čo je najkrajšie? Že tu všetci predávajú dáčeky pre nás. Áno, a čo si už kúpila? Zvonček aj košík. Páči sa vám nápad zorganizovať takéto trhy u nás v materskej škole Elba? Áno, veľmi sa mi to páči. Naša dcera vlastne chodí teraz už 3. rok a určite je to také príjemné osvieženie toho. Tým, že chodí posledný rok, tak určite je to aj pekná spomienka do budúcna. Je to veľmi pekné a príjemné určite pre deti aj pre dospelých. A veľmi sa mi páčilo, že bolo to v duchu tradícií a že tam boli aj tie vinče. Určite sa mi páči nápad a hlavne pre deti je to veľmi zaujímavé a boli sme už pozrieť aj v meste a tu je taká komornejšia atmosféra, čo je úplne super, pretože moja dcerka navštevuje súkromnú základnú školu, teraz je prváčka a ona sama chcela tu ísť, tak sme museli prísť aj my samozrejme. Chcem sa opýtať, prečo ste navštívili naše trhy? Nuž preto, že som patrila aj k ľuďom, ktorí boli v organizácii, pretože som tu zamestnaná 18 rokov a aj preto, že predávam svoje vlastnoručné výrobky, užitkovú keramiku, takže preto. Páči sa mi to veľmi, veľmi, lebo je tu úžasná atmosféra vianočná, nie je k tomu čo dodať. Páči sa mi všetko, páči sa mi osvetlenie, páčia sa mi ľudia, ktorí sú tu, ľudia, ktorí si našli na nás čas, páčia sa mi všetky výrobky v stánkoch, pretože viem, že za výrobou týchto handmade vecí je kopa času, ktorý na tým tí remeselníci, tí výrobcovia strávia a celý ten nápad je pekný. Najprv som si to nevedela predstaviť, ako sa to dá zrealizovať, ale teraz som naozaj veľmi milo prekvapená a veľmi si užívam túto atmosféru. Čo sa vám najviac páči na sprievodnom programe? Že sa mohli predstaviť aj zamestnanci škôlky, aj vedenie, aj deti. A to, že vidno na ľuďoch, na ich reakciách, že sa im tu veľmi páči. A cítim samé dobré vône a počasie nám praje, takže to je tak, ako keby sme to naplánovali naozaj so všetkým. Sme tu 1. rok, ale je tu super. Deťom sa páči a mne takisto. Áno, veľmi sa mi to páči. Detičky boli úžasné. Tá rôznorodosť. Všetky možno veci, čo tu sú. Robko, tak mi aspoň povedz, čo sa ti najviac páči na týchto trhoch vianočných v našej škôlke? Že som vystupoval. Som vinčoval vinče. Som to čakala v takom malom, že 2-3 stánočky, ale je to veľmi pekne zorganizované a je to toho naozaj veľa, takže super. Čo sa vám najviac páči na sprievodnom programe? Naše deti. Samozrejme, že naše deti, hudba je príjemná, taká tá vianočná nálada, takže vonia to tu mesom, dobrým jedlom, takže výborné, naozaj. Čo sa vám najviac páči? Mne sa páči najviac, keď všetci sa máme rádi. Čo sa tebe najviac páči na našich vianočných trhoch? Že budeme tancovať a spievať. Čo sa tebe najviac páči na našich vianočných trhoch? Že sa máme všetci radi. Čo sa ti najviac páči na našich vianočných trhoch? Áno, páči. A najviac? Tak asi cukrová vata. Cukrová vata? Áno. Tu máš najradšej? Tak, hej. Podľa mňa je to veľmi krásny nápad, úžasné, koľko ľudí sa tu zišlo a verím, že aj na ďalší rok a po ďalšie roky táto myšlienka bude pretrvávať a že takéto trhy budeme mať každoročne na našej škôlke. Páčil sa mi harmonikár, ten bol úžasný, náš spevácky zbor, naše pani učiteľky, ale aj deti, ktoré vlastne vystúpili, všetko to bolo veľmi pekné a tá atmosféra je veľmi príjemná a aj tie výrobky, aj tie stánky sú tak rôznorodé a dovolím si povedať, že ani mestské trhy sa nevyrovnajú tým našim. Prvý ročník hodnotím veľmi dobre a veľmi úspešne. Sa teším, že prišlo toľko veľa ľudí, toľko rodičov a myslím si, že sú spokojní a chvália tieto naše trhy, pretože je všetkého dostatok. Jedla, pitia, výrobkov, s ktorými sa vôbec nestretli bežne v obchodoch, ale práve tu u nás na našich trhoch. Ja som počula aj taký názor, že sa môžeme vyrovnať aj trhom mestským. Je to pravda? Neviem, či sa máme vyrovnávať, chceme s niekým súťažiť, my nechceme, ale myslím si, že tieto trhy majú oveľa väčšiu výpovednú hodnotu ako prešovské trhy. Takže budete tieto trhy organizovať aj budúci školský rok?
No, samozrejme, že budem, lebo niečo sa začalo, niečo treba dokončiť, pretože všetko sa stáva na takej trojnožke. Chcieť, môcť a vedieť. A my chceme, vieme a môžeme. Hodnotenie vysoko pozitívne. Prišlo skoro 300 ľudí. Nielen preto, že máme veľa detí, ale preto, že boli pozvaní aj susedia z okolitých ulic, zo Solivaru, zo Sekčova. No a samozrejme, že toto, čo je prvé, tak ťažko môže byť úplne ideálne. Sú nejaké možno drobné chybičky, no ale to patrí k tomu. Určite sa z toho poučíme, aby ďalší rok to bolo úplne ideálne. Lebo snahou nie je len robiť nejakú show a tu nejaké vystúpenie a neviem čo, ale proste začal advent. No a prichádza taký čas, aby sme nielen potom sa stíšili a aby sme si uvedomili, čo sme urobili zle, no a proste, aby sme očakávali príchod toho Spasiteľa, ktorý sa stále narodí na Vianoce.